ísť tam, kde chcem. Osláviť matku a materstvo je cieľom kampane Mila pre mamu. V sobotu sa na námestí stretli mamičky so svojimi drobcami, aby sa zúčastnili pochodu ulicami mesta na akcii Miela pre mamu. Cieľom akcie je v rovnaký deň, v rovnaký čas a na mnohých miestach Slovenska i v zahraničí osláviť materstvo a prejaviť úctu aj vďaku všetkým matkám na svete. Lásku môžeme prejavovať rôzne. Prečo teda milujeme naše mami? Pretože úžasne varí. Láska ide cez žalúdok, to my matky vieme. Prečo ľúbim mamu? No lebo je to súčasť môjho života, ráno, na obed, večer, celý deň a keď dva dni není doma, tak už neviem, čo mám robiť, hriať sa kopí. Takže dáva zmysel životu. Je to krásne, lebo súčasťou jej života sme boli my všetci a jedno, čo nás všetky spája, je málo veci, ktoré nás všetky spájajú a jednou z nich je práve to, že všetci tu máme svoju mamičku. Na Mili pre mamu nechybala tombola, ale aj sprievodný program. Vystúpili tam detský folklórny súbor Hronček, hudobná skupina Virvar. Ľudia si mohli vyskúšať v tvorivej dielni vyrobiť darček pre mamičku, náramky pre celú rodinu, alebo si aspoň pozrieť, ako sa vyrábajú. Žiarske hasiči prišli deťom ukázať, ako treba hasiť a ako vyzerá hasičské auto. Nechybali heliové balóny, vata a pukance. Milu pre mamu v Žiari zastrešuje Mestské materské centrum Múlik. Tento deň sa organizuje vo viac ako 50 slovenských a zahraničných mestách a je vlastne ako takým symbolom na vyjadrenie úcty všetkým mamám, úcty a vďaky za to, že ich máme a za to všetko, čo pre nás robia. Podujatie Mila pre mamu podporilo mesto Žiar nad Hronom, ale aj firemní sponzori. Prechádzame Milu pre mamu Žiari nad Hronom 2019. Dávame tak úctu, dávame tak hold materstvu matkám, našim matkám, nám mamičkám, všetkým maminkám na celom svete a najmä na tom Slovensku oslavujeme deň matky. Uctite si takto aj vašu mamičku, aj mamičku, vašho dieťatka. A prečo? Ľubíme.